Ahojte, dnes vám ukážem Commander od Enhance, jeho inštaláciu, funkcie a poviem vám aj oveľa viac, pretože Enhance spustil jednu veľmi zaujímavú akciu a predstavil aj nové funkcie, ktoré ich zariadenia dokážu. Všetko vám porozprávam. Vítajte pri druhom dieli Urob si sám. Už som vám viackrát spomínala, že pri používaní základného autopilota v Tesle sa vždy deaktivuje, keď zmeníte jazdný prúh a vy ho musíte opätovne dvojklikom aktivovať. No a keď cestujete nejakú dlhšiu trasu, tak naozaj nie je to veľmi zábavné. Ale týka sa to v podstate iba základného autopilota, ktorého ja mám v Tesle. Keď máte tú platenú verziu, tak tam to funguje ináč. No ale dá sa to vyriešiť jednoducho zakúpením si Commandera, ktorý má aj veľa ďalších funkcií a o jeho inštalácii, čo ma zaujalo, vám poviem neskôr. Teraz vám ukážem, čo všetko dostanete, keď si tento Commander zakúpite. Takže v balení máme prepájací kábel, ktorý budeme zapájať do diagnostického OBD portu. Manuál s QR kódom. Ďalej tu máme páčidlo, dôležitá vec, však uvidíte prečo. A taktiež dva prepájacie káble. A tu máte aj vysvetlivky, ku ktorému autu to patrí, ku ktorému modelu. Toto je napríklad pred faceliftový Y, takže toto bude moje. Toto je pre Juniper facelift, model Y long range. Takže pekne vysvetlené a to je všetko. Takže môžeme ísť na to. A ešte kým začneme, pôjdem do menu, dám si bezpečnosť, vypnúť napájanie. Niektoré videá hovoria, že to nie je treba urobiť, niektoré, že treba, ale ja to radšej urobím. Teraz začneme so samotnou inštaláciou a ináč ja nie som elektroinštalátor, takže ak niečo nazvem nesprávnou terminológiou, tak nevadí. Takže najskôr si odstránim toto gumové tesnenie. To ide naozaj jednoducho, nie je to tam napevno, takže odstránime. Takto dáme dole len toľko, koľko potrebujeme. A teraz prichádza na rad páčidlo. A odpáčime si tento vlastne panel, ktorý je o dverách. Dobre, takže máme to vonku. Ďalším krokom je, že si odstránime tento bočný panel dverí a on je tu prichytený takým klipom, ktorý si tiež dáme von s týmto páčidlom. Pekne ťaháme k sebe. No, už to budem skoro mať. Dobre. Dôležité je toto nestratiť, pretože budeme to ešte potrebovať na konci a je to dosť maličké. A teraz vlastne si odstránime panel, tiež páčidlo môžeme si pomôcť a začneme vlastne od tohto spoja a budeme to ťahať. Kľudne použite aj tvrdú silu, no to tam zase musí byť napevno dané. Tak, teraz si toto dáme niekde vedľa, aby to zavadzalo. No a ďalším krokom je, že si nájdeme diagnostický OBD port. Vidím, že tu máme ešte jeden klip, takže dobre. Taktiež nestratiť. No a tu ho už vidím, pretože býva väčšinou modrý, ale môže byť aj v iných farbách. Vždy je takýto obložníkový tvar. No a ja si chytím náš prepájací kábel a v podstate je to veľmi jednoduché, pretože samčí koniec dáme do samičieho. Tak. A musí to kliknúť, musí to byť naozaj pevný spoj. Toto nám ostane vonku. Teraz si chytíme náš prepájací kábel a zapojíme ho do série. Tiež na to budeme potrebovať páčidlo. Ináč by nám to nešlo odpojiť. Dobre. Tak. A teraz logicky si zapojíme tento samčí kábel do samičieho. Tak a druhý koniec dáme pekne sem. Tu nám teraz ostal, vidíte, káblik a zároveň tu nám ostal káblik, takže určite sa nepomýlite, pretože nie je to nič, s čím by ste si to mohli nejak zmýliť a to spojíme. A vlastne posledná časť, chytíme si náš Commander a zapojíme ho do vlastne poslednej časti, čo nám ostala. Robíme si skúšku správnosti. Malo by to tu svietiť na zeleno. Svieti, dobre.
A kým to všetko zmontujete naspäť, tak ešte si to pre istotu overte v aplikácii, treba si ju buď stiahnuť, alebo možno ju máte, ak máte napríklad Sexy Strip ako ja, alebo Dash. A ak to tam budete vidieť, tak to znamená, že ste to všetko dobre spravili. Takže párovanie s aplikáciou dopadlo úspešne. Ponastavovala som si také funkcie, ktoré boli pre mňa dôležité, ako ten autopilot, aby sa znova aktivoval, kľúčku dverí, keď potiahnete, aby sa mi otvoril Frank, alebo napríklad aj, aby som nedostala opätovný bán pri autopilotovi, to vám ešte ukážem na diaľnici. No a ideme urobiť poriadok. Takže najskôr som si rozobrala klip, dala som si ho do tejto dierky, pozakrývame si tieto kábliky, dáme koberček a klip dáte vlastne medzi to. A komander si dám do priestoru, aby nám pri jazde nemohol lietať, ja si ho dám sem. Dobre, a už len tieto zvyšné veci. A určite ste zvedaví na tie novinky od Enhance. O tých nových funkciách vám poviem pri jazde, teraz vám poviem o zľavách. Pretože od 17. do 31. augusta spustili akciu kampaň Go Green, v rámci ktorej ponúkajú veľmi zaujímavé akcie zľavy na ich produkty. Dávam aj samostatnú tabuľku, kde ich nájdete. A to nie je všetko, pretože s mojím kódom Driving mám 10, máte ešte dodatočne 10% zľavu na ich produkty. No a keď si to zrátate, tak vám vyjde vo výsledku veľmi slušná cena a myslím si, že teraz je ten správny čas, ak nad týmito produktami rozmýšľate. A to nie je všetko, pretože pri nákupe nad 50 eur vám dajú tričko model X zdarma, pri nákupe nad 150 eur je doprava zdarma a pri nákupe nad 350 eur máte 2 sexy buttons zdarma. A poďme už jazdiť. A najväčšou novinkou je určite aktualizácia softvéru pre Sexy Knob a Sexy Dash. Pretože akcie, ktoré budete vykonávať pomocou Knobu, sa budú zobrazovať v Dashi. A používatelia budú môcť ovládať Dash spolu s jeho widgetami aj pomocou tohto rolovacieho kolieska na volante, a to vrátane navigácie v Apple CarPlay, Android Auto. Ako sa tak počúvam, a ja chcem tento Dash. Za mňa ale môžem určite z vlastnej skúsenosti pochváliť Sexy Strip. Sama som si ho inštalovala, video nájdete na mojom kanáli. Tiež to bolo veľmi jednoduché ako s týmto komanderom, ale najmä mi to pomohlo vyriešiť môj problém s ukazovateľom mŕtvého uhla a má to aj ďalšie funkcie. Keď mám zapnutého autopilota, to svieti na modro, keď nabíjam, tak je tu taká pekná zelená animácia. Keď prekročím rýchlosť, tak to bliká na červeno a to sa človeku sem tam stane, že prekročí a takto vlastne vám to auto dá hneď najavo. Takže za mňa super. A chcela by som ešte vyzdvihnúť zákaznícky servis Enhance. Nedávno som od nich niečo potrebovala a hneď mi pohotovo pekne poradili. Takto by to malo vyzerať. Komander má veľa funkcií, ale mne sa najviac páči tá, ktorú som vám už spomínala, a to, že keď mám zapnutého základného autopilota sa preradiť do druhého pruhu, tak sa sám znova aktivuje a nemusím stále ja dvojklikom ho opäť aktivovať. Poďme si to vyskúšať, dám si smerovku, no a či sa mi aktivuje. Sekunda pravdy a je to tu, super, tak pôjdem ešte na druhú stranu ho testovať, či sa mi sám znova aktivuje. Je to tam, mission accomplished. No a vodiči určite ocenia aj ďalšie funkcie, ako napríklad to, že si viete nastaviť, aby vás auto neupozorňovalo pri prekročení rýchlosti. Alebo že si viete nastaviť offset sky limit, ako veľmi ešte môžete zrýchlovať, aby vás auto neupozornilo. Ďalšou zaujímavou funkciou je, že si viete nastaviť, aby ste nedostávali bany. To určite nemusím teslistom predstavovať, myslím si, že všetci to dôkladne poznajú. Tesla je na toto veľmi prísna a keď zistí, že sa nedostatočne venujete šoférovaniu, keď máte zapnutého autopilota, tak vám začne dávať bany a táto funkcia je takou prevenciou pred dostávaním banov. A ďalšou takou veľmi užitočnou funkciou je, že si viete nastaviť, aby sa auto same dávalo do športového režimu. Napríklad si nastavíte, že keď zošľapnete pedál na 85%, tak sa aktivuje športový režim a keď dáte nohu dole z plynu, tak sa aktivuje chill mode. Je to veľmi užitočné, keby ste napríklad predbiehali a vtedy práve potrebujete ten silný výkon, auto vám ho dodá a pôjde opäť do chillu. Teraz vám ukážem funkciu, ktorú som spomínala, takže podržím kľúčku dverí. Mal by sa otvoriť Frank. Jej, podarilo sa. Mám z toho radosť, ako keby som oheň vynašla.
A ešte by som vám chcela spomenúť, že v rámci tejto akcie Go Green, čo má Enhance, tak vysadia za každú objednávku jeden strom. A za predchádzajúce dve tieto kampane vysadili viac ako 9000 stromov, za to veľký palec hore. A verím, že toto video bolo pre vás užitočné. Budem veľmi rada, keď mi napíšete do komentára, ako sa vám páčilo. A ďakujem veľmi pekne za pozretie a krásny deň vám prajem.